Ty kokot. No, pozrite sa. Ukáž. Potrebujeme mu dať hlava, ruku, nohu, pľúca. A hlava. Dobre, dobre, ja idem pre rezák nejaký. Ja to musí byť rýchla operácia. Otrhnite mu niekto nohu. Už to nesú, ty kokot. Á, tá hlava je spadne, kamo. Nie hlavu. Dobre, rez, no, ideš na to, rez. Poradne, rez, ešte. Ja mu rozjebávam aj bradu. Jebe, na to ty priebaný. Počúvaj, tak ty máš tupú tú pílu, alebo čo ty kokot? Jebe, na to ty priebaný. To sa dva. Ja som odjebal čelo. Ja mu ju odtrhnem rýchlejšie, ak ty ju píliš. A dosť. Čiže ja, že to vieš, že to hľadá, ty priebaný. Drž, choď do piče, daj to preč. Na, zober si ju do piče. Au! Ja som, nie, ja ty som... si mu odjebal ruku, rýchlo! Tak to biebe. Zdaši mu to do piče naspäť. Máš injekcie? Poďašuj injekciu, musím ísť rýchlo, však ty si mu odpičil ruku. Mám ho. A môžeme spať. Tak, ty si... Do psoráčku, to nemohla povedať moja chyba, ten... Čiže, ale vy ste mu dali zlú narkózu, on začal hýbať, ja nemal som ruku miesto hlavy. Počkaj, poďme vyhľadať srdce. Dobre, tu je karta, karta, beriu kartu. V koši nebude srdce? Tam je isto dole niekde. Možno bude v tomto. Môže byť? Čiže on bude v nejakom mrazáku, nie? Isto bude v mrazáku nejakom. Ono, alebo v mikrovlnke, alebo... Dobre, mám one, skalpel. Čiže to bude asi tým asátorom jebeti? Ono, ja som mu zavolal, kurva, soráč. Jebeti. Prečo si ho zavolal, veď my ho musíme vybrať srdce. No ja nalazol tam grabicu, aby nešiel hore. Nechajú tam, do piče. Načo, tebe jebe. My potrebujeme srdce. Z neho vybrať srdce musíme. Čiže ho vyberiem, tu je skalpel. Dobre, počkaj, ja berem injekciu žltú, aby neskapal. Vieš, ja som pre... Dobre, no. Ty si jebnutý! Daj mu to náspäť, ty priebaný. Daj mu žltú. Dobre, počúvaj, máme problém, chlapci. Ja neviem, ako otočím, počkaj. Našiel sa srdce! No, tak ho rýchlo dones, lebo tu už sa ako operuje. Vyber mu žerebra, ale pomaly, dobre? Ty kokot. Mám pripravenú ďalšiu. Dobre, vydrž. Čum, je to pozor, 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 dávam mu peru žerebra. Čo nemá ďate, vy magoři. Ticho, a prečo nemá ruku a nohu, kvôli čomu? A sa to čo robíš, prosím ťa, jebeti? Lebo tam ono je šmátra. Neviem, zobrať toto. Daj si Astatoro červenú injekciu do ruky a radšej mu ju choď. Dobral som ďalšie rebro. Dobre, ďalšie, beri pri rebra. Počkaj, nech ti nesekne do ruky. Michan, červenú injekciu dones. Cháni, injekcie sú na schodoch, vedľa teba na schodoch sú. Potrebujem, aby si mu sekol potom rebre. Potrebujem, aby si mu sekol potom rebre. Snažím sa, ty priebane, len zavazá, že im sa aj kokot, kurva! Dobrý kate, kokot. Sekni mu potom rebre. Sekol som do srdca, do plúca. Ale daj ti ma jebeti. Dobre. Máš to? Ty kokot. Zoberím to. To čo si mu videlo? Plúca, ty priebány. Bude jedno hlas. Vyber to srdce. Zober mu to. Máš to srdce? Čo ti ako by... Jako vytrhol. Jako Bladeový, ty kokot. Ole! Máme to? Kam si išiel s ním? Dajte mu krvi trošku, stráca krv. Dajte mu krvi, ty červenú. Žltú? No piče, žltú je červenú. Aj žltú je červenú. Ja berem nejakú, berem nejakú. Mám tiež nejakú, vydržte. Neviem, čo to zafarbovalo. Dobre, ja berem žltú, tu je žltá. Dám mu to do pera. Ty kokos. Ja som mu dal tú do... Onu. Počkaj. Dobre, tak... Dobre, dostal 4 injekcie. Ty si mu odjebal aj ruku, ty idiot, daj mu naspäť. Tomu je bol, tomu je bol ruku. Ty kokot. Ty jebe. Daj mu no späť. Domo. Tu. Daj mu späť. On umiera, ale kokot, on umiera. Strácame ho. Injekciu, dávaj. Zastavte mu krvácení. Ďalej, ale okamžite. Žltú injekciu, rýchlo. Žltá. Vy ste jebli. Načo som utrhoval tú ruku, jebli tu. Povedz, ja som pripravený z injekciu. No. Dobre. Daj preč to rebro. Ja tam napreč rebro, počkaj. A prečo máš rebro, ja som tej inekcie? Ja som precízny, Franko, fakt. Precízny. Nechaj ma, pusť ma. Nechytaj mu hlavu, neutrhni tú ruku. Dobre, nestráca žiadnu krv. Robíme to úplne pobyšne, nestráca žiadnu krv. Pohodička. A sa to nedojeb to. Budeme aj rozjebať. Nie. Čo robíš tým? Dobre, funguje to. Funguje to, poď jebra. To druhé rebro treba. Netreba to druhé, že mu bereme srdce naľavo. Vyťahni to srdce. Počkaj, mám, sa to robá. Špinavé ruky, ty idiot!
Máš ho, pozor, ty koko! Mám srdce. Dobre, ber nové srdce. Dobre, teraz mu musíme dať... Už iba nové srdce späť a späť, nie? A sme v kľude. Hej, iba nové srdce späť a vyhrali sme. My sme topky. Nie si nepadne. Uni, počkaj. Oho, máme to? Počúvaj, ty si mu to srdce dal doma aj pod žalúdok a ona to zobrala, že správne, to dobre správené. Čakaj, čo potrebujeme spraviť? Hej, ruky. A má málo, nie, netrhaj, má málo krvi, strašne mŕtvy, ty si idiot, rýchlo, krv, chráni, krv. Rýchlo. Prečo si mu, počúvaj, on mal 500 krvi a ty si mu odjebal ruku, tebe to jebe na hlavu. Ja som myslel, že je v pohode. Že my musíme aj neskôr postarať, nech je proste v klidku. Skontroluje krv, chalani, koľko má? No, krv je červené. Stúpa mu tlak. To je krv. Do neho píchať niečo. Potrebujem čerstvé utieraky, teplotu znižiť. Utierak mi ide znižiť teplotu. Stráca krv, kokočí, že tú injekciu. Domu, čo spravil vy, dementi? To čo si spravil, ty mu narezal krk? Je zle. Domu odjebal hlavu, vy ste jebli a kokot. Prečo má? Prečo? Dominik, chcete ti do piče, ale kurva. Dobre, musíme to spraviť opatrne. Padlo server, sme mi to preťažili asi. Počúvajte, máte pilky? Počúvaj, nie, nemôžeme otrhnúť ruky, lebo keď ich utrhneš, tak stráca veľa krvi, my to potrebujeme odrezať. My sa nemôžeme dostať po určité percento, lebo už nie je červené injekcie. Nájdite pilu, Dobre, mám pilku, idem na to. Dobre, počkaj. Ja poslúchaj jednoho človeka, ide se mnou pro ty ruce. Bude jak spadnou ty ruce, že... A zarodík pomôže, ja zoberiem na zastavenie krvácania. Injekciu. Evžen, reš, poj. A poslúchaj dve pilky, ale. Tak ja to druhou utrhnu, mám piči. Netrhajú, budem moc krvácať. Utrhni, ja to zastavím, krvácanie, utrhni. Hej. Pozor na hlavu. Dávam mu žltu, dajte nové ruky. Stráca krv, poďže už nemôže tratiť ani nič. Kde je ta ruka druhá? Ty si mňa v ruce, tak to ti jebe. Ktorá je dobrá? Dávam do ňoho. Kde je druhá ruka? To je milión noh naozaj. Dobre, nekrváca. Bude mu chýba aj hlava, vy dementi. Chyba, nechyba. Tak to si v piči, nie? Nechyba. Chýba. Daj mu naspäť. Mŕtvý, to sme dohrali. Nie, žije. Mám ďalšiu žltu. Nedávaj. Rikem, kde je tá ruka? Mám ruku, už bežím. No. Ja si mu naopak ruku. Rýchlo. Ty koko, to bola rýchlo. Svetový rekord, chápeš?